Dobrý deň, moje meno je Peter Trgala. Som majiteľom spoločnosti Education, ktorá prevádzkuje portál www.education.sk. Rád by som vám predstavil možnosť, ako môžete umiestniť vaše kurzy, semináre, tréningy, konferencie alebo štúdia do intranetu tisícov veľkých spoločností. Prejdem hneď k praktickým ukážkam implementácie databáz kurzov, konferencií a štúdií z Education.sk do personálnych informačných systémov. Ďalej budem používať aj skratku PIS. Tu je ukážka implementácie v softvéri Human od spoločnosti Hour. Vzdelávacie aktivity sú rozdelené na kurzy pre verejnosť, kurzy na mieru, e-learningové kurzy a konferencie. Takto sa zobrazujú informácie o konkrétnej vzdelávacej aktivite. Spoločnosť Hour má skoro 1000 originálnych inštalácií. Zhruba 720 je v podnikoch s počtom zamestnancov od 50 do 500 a približne 150 je s počtom zamestnancov nad 500. Nasleduje ukážka implementácie v personálnom informačnom systéme Magma od spoločnosti Autocont.sk. Vidíme, že je tu rozdelenie vzdelávacích aktivít tiež na kurzy pre verejnosť, kurzy na mieru, e-learningové kurzy, konferencií a naviac sú tu aj štúdia. Takto sa zobrazujú vzdelávacie aktivity v softvéri Magma. Tu je ukážka, aké sú možnosti vyhľadávania vzdelávacích aktivít. Kritérií na vyhľadávanie je veľa, je to skoro identické ako na Education.sk. Keď sme rozmýšľali nad tým, ktoré personálne informačné systémy oslovíme, tak sme stanovili kritériá. Mali by to byť softvéry pre stredné a veľké spoločnosti, ktoré obsahujú modul vzdelávanie a patria medzi lídrov v inováciách. Naša predstava o riešení bola nasledujúca. Databáza vzdelávacích aktivít bude implementovaná priamo do personálneho informačného systému a bude intenzívna spolupráca pri školení a motivovaní personalistov využívať tento modul. Tu je ukážka práve pripravovanej súťaže pre používateľov softvéru Magma od spoločnosti Autocont.sk. Ceny do súťaží sme ponúkli pre všetky personálne informačné systémy a v priebehu pár týždňov budeme takéto súťaže realizovať pre väčšinu personálnych informačných systémov. Výsledok našej snahy je taký, že na Slovensku budú do konca marca nasadené 4 implementácie. Spoločnosti Hour v softvéri Human a spoločnosti Autocont.sk v softvéri Magma boli nasadené ešte koncom roku 2012. Momentálne dokončujú implementáciu spoločnosti Softip v softvéri HR+. Nasadená bude v priebehu pár týždňov. Rovnako v priebehu pár týždňov bude dokončená implementácia do SAPu. To znamená, že od marca budú databázu vzdelávacích aktivít z Education.sk používať tisíce personalistov vo veľkých spoločnostiach vo svojich personálnych informačných systémov. Ak je pre vás zaujímavý aj trh vzdelávania v Čechách, tak vás určite bude zaujímať, že v Čechách budeme mať do konca marca tiež 4 implementácie v personálnych informačných systémoch. V najbližších dňoch až týždňoch bude nasadený upgrade personálneho informačného systému KS Mzdy Profi od spoločnosti KS Program. Tu vidíme zadávanie školiacej akcie pre zamestnancov pomocou tlačítka Vyhľadať v ponuke serveru edumenu.cz. Sa zobrazia kurzy z našej databázy s miestom konania v Čechách. Na tejto ukážke vidíme, že personalista môže vyhľadávať kurzy z databázy edumenu.cz podľa kategórie, podkategórie a regiónu. Tu sa zobrazujú údaje konkrétnej vzdelávacej aktivity. Teraz sa nám zobrazil vybraný zoznam klientov, ktorí používajú KS Mzdy Profi. V personálnom informačnom systéme KS Mzdy Profi sa spracovávajú mzdy pre viac ako 280 000 zamestnancov a používa ho zhruba 1000 spoločností. V najbližších dňoch bude nasadená aj implementácia v programe PERM3 od spoločnosti Quasar. Vidíme široké možnosti vyhľadávania. Vyhľadávať sa dajú kurzy pre verejnosť, vnútrofiremné kurzy alebo kurzy formou e-learningu. Tu je príklad zobrazenia informácií o kurze v personálnom softvéri PERM3 od spoločnosti Quasar. Spoločnosť Quasar má viac ako 1000 zákazníkov, tu je výber z ich referencií. Na Slovensku sa do personálnych informačných systémov exportujú vzdelávacie aktivity z portálu Education.sk a v Čechách z edumenu.cz. Ak chcete, aby tisíce personalistov vo veľkých spoločnostiach mali prístup aj k vašim vzdelávacím aktivitám, informujte sa čo najskôr, ako môžete mať vaše kurzy, tréningy, semináre, konferencie a štúdia na Education.sk. Vzdelávacie aktivity môžete zadávať cez administratorský systém na Education.sk cez vyplňanie formulárov. Tu je ukážka správy aktivít, kde môžete zadávať, aktualizovať alebo kopírovať vaše vzdelávacie aktivity.
Druhý spôsob je, že môžete využiť automatizovaný import a spracovať export vašich kurzov do predpísaného XML formátu. Export môžete spracovať aj v Exceli a uložiť ho do CSV formátu. Je možné si nastaviť pravidelný import kurzov. Tu sú kontaktné údaje na naše obchodníčky, radi vám zodpovedia vaše prípadné otázky. Verím, že využijete túto jedinečnú príležitosť, o ktorej sa dozvedáte medzi prvými. Teším sa na spoluprácu s vami.